Následující řečník na Prknech Restartu nebude stát rozhodně poprvé. Minule nám ukázal mimo jiné minule ukázal výkon jednotlivých nástrojů mimo jiné pro sběr klíčových slov, tak na to tak pomyslně navážeme. Je AI booster při tvorbě klíčovky a už teda AI něco generuje a opravdu umí. Richard Klačko. Krásne dobré ránko, ahoj. Ja som si úplne na samý úvod mojej prednášky o AI klíčovke alebo o pomoci AI v rámci tvorby analýzy klíčových slov pripravil takú menšiu, nazvime to hru, alebo rád by som s vami trošku interagoval. Takže si, prosím vás, pripravte hlasivky a trošku ma podporte. Začnem takým krásnym zvieratkom. A od vás by som rád počul, aký zvuk toto krásne zvieratko vydáva. Tak všetci spolu na 3, hej? 1, 2, 3. Takže hu. Dobre, a teraz na ďalší obrázok. Táto krajina má svoju skratku. Česi majú CZ, Slováci SK. Táto krajina má 1, 2, 3. Áno, výborne. A čo tu ja vôbec šaškujem s týmito vecami, čo to má spoločné s AI, čo to má spoločné s klíčovkou? Ja dúfam, že sa to v priebehu tej prednášky dozviete, ale určite vám dám taký malý prezradzováčik. To, ako vy, ľudia, viete vnímať, čo som ja po vás teraz chcel. Videli ste sovičku, videli ste maďarskú vlajku, vedeli ste, že jedno hu patrí sovičke, druhé hu patrí Maďarsku. AI nepozná kontext, nemá tie zmysly vyvinuté ako my ľudia. Nevie nad tým premýšľať v takom zmysle, aby rozpoznalo jedno hu od druhého hu. A to je to, čo nám trošku komplikuje prácu s tou klíčovkou spojenou s AI. Čo nám ale hovoria múdre články, je to, že budeme tu nejak masívne prichádzať o prácu. Neviem ako vy, ale ja nemám pocit, že by som o prácu prichádzal, naopak ja mám stále viac. A to, čo vnímam z pohľadu prichádzajúcej AI do celého sveta, vrátane teda marketingu, je nejaká možnosť vypomáhať si a celkovo si tú prácu zjednodušovať. Ona za mňa ale tie rozhodnutia, ktoré dokáže aktuálne len človek, neurobí v jednoduchosti. Keď sme sa teda spýtali aj samotného chatu GPT, že či o tú prácu ideme prichádzať alebo nie, tak nám odpovedal asi nejak takto. Čiže v skratke, komu sa to čítať nechce, tak nenahradí nám žiadne kreatívne činnosti v takej miere ako človeku, nenahradí nás v nejakom rozhodovaní a v podobných záležitostiach. Aspoň nie zatiaľ. Samozrejme, ten vývoj ide krokovo vpred a stále nám bude viac a viac k dispozícii. Ale v našich činnostiach, kde v SEO ja teda považujem, že je to hlavne o spracovaní dát a robenia rozhodnutí na základe nich, tak nás nahradzovať zatiaľ nebude. Toto aj ďalší článok môže pekne demonštrovať obecne, že v marketingu nám to skôr pomáha znižovať náklady, zlepšovať produktivitu, s čím, dá sa povedať, súhlasím. Asi s tým budete súhlasiť aj vy, čo sa už s AI nejak hráte. Určite to nie je nástroj, ktorý by vám len tú prácu skomplikoval. Poďme sa pozrieť už teda konkrétne k tej klíčovke. My sme si teda povedali, že chceme využiť AI a ich obrovské jazykové modely k tomu, aby nám pomáhali s takouto rutinnou prácou, kde to rozhodovanie nepotrebujem sústrediť. Proste sú to nejaké manuálne činnosti, ktoré žerú hrozne veľa času, ale povedzme pred rokom ešte sa zväčša museli robiť ručne. Čo konkrétne tým mám na mysli? Najprv si ale definujme,
analýzu kľúčových slov, pretože za moju prax som sa stretol s množstvom analýz. Trebárs v zahraničí je tá úroveň tej analýzy kľúčových slov úplne inde než u nás, myslím tým skôr nižšie. A častokrát aj nejaký, povedzme, potenciálny klient, s ktorým začíname spolupracovať, tak nám vraví, no, kľúčovku to ja mám, to nepotrebujem, a potom mi pošle nejaký súbor, kde má 50 frází a k tomu, dajme tomu, hľadanosť mesačnú. A to mi nijak nepomôže k tomu lepšie porozumieť celý segment, lepšie porozumieť potrebám tej mojej cieľovej skupiny a nejak sa vedieť v našej práci rozhodovať. Toto taktiež není kľúčovka pre mňa a toto už by som kľúčovkou nazval. Je to nejaká, povedzme, tabulka, z ktorej následne potom vieme robiť fakticky nejaké závery, pretože je to za mňa strategický dokument. Nie je to len obyčajný zoznam frází s nejakou hľadanosťou alebo s niečím podobným. Ale už dosť o teórii alebo tých mojich kecoch. Čo teda v rámci analýzy kľúčových slov my robíme? Sme takto rozpísali do 7 krokov a u každého z tých krokov vám skúsim dať nejaký praktický tip, teda ak v tom kroku AI používame, aby ste si z toho mohli aj niečo reálne odniesť. Z týchto 7 krokov sa v AI nepoužíva zrovna pre tieto 3. Tá prvá vec, ten zber dát, ja nepotrebujem nahrádzať jeden nástrojom, ktorý je dostatočne dobrý. Tie data, keď zbierame z reklamných systémov, tak sú tie najsprávnejšie, najrelevantnejšie, ktoré môže mať. Tam ich nepotrebujem. Taktiež máme overené, že keď si chceme určovať relevanciu tých vyhľadávacích dotazov k tomu našemu biznisu, tak častokrát to dobre nefunguje. Hlavne nie v češtine, pretože náš jazyk, čeština, slovenčina, skloňovanie, rôzne slová s iným významom, ale rovnako sa píšu, nie je to dostatočne spoľahlivé. Uvidíme ten vývoj, snáď nám v tom trošku pomôže. A posledná vec, keď si doplňujeme metriky typu vyhľadávanosť, typu konkurenčnosť a nejaké iné veci, tak to už taktiež tie nástroje majú zmaknuté, nám sme nepotrebovali do toho nejak viac zasahovať. V čom nám ale pomáha, sú napríklad nejaký zber podkladov, čiže keď sa dostávame k úvodu tomu spracovať analýzu, tak chceme vedieť nejaké, nazvime to, čo najlepšie insighty, aby sme do tej problematiky vnikli, takže tu sa môžeme pýtať ChatGPT alebo iných jazykových modelov, aby nám dali dostatočný vhľad do tej problematiky, trošku lepšie nás s tým zoznámili. To je ale nejaká ako úvodná fáza. Čo je zásadnejšie, je, že si chceme pomôcť určovať k jednotlivým dotazom vyhľadávací zámer. Trošku to nadväzuje na Martinovú prednášku, čiže ku každej tej fráze by sme chceli poznať, čo ten užívateľ pod tým slovom chce nájsť za typ odpovede. Či chce nakupovať, alebo sa chce zorientovať, alebo chce nájsť nejakú pobočku najbližšiu, alebo niečo také. Čiže aby sme sa z tohto pohľadu vedeli lepšie rozhodovať. A záverečné 2 fáze už je len nejaké ako spracovanie všetkých tých možných podkladov a vyvodenie si z toho nejakých už reálnych záverov, ktoré nám v tej práci a v zlepšovaní budú pomáhať. Zber podkladov, ten prvý bod. Čo tam klasicky môžeme využiť? Úplne jednoduchá základná vec je použiť prompt. Čo je v tých promptoch fakt podstatné, je určiť tú rolu toho, kto som, keď sa pýtam toho jazykového modelu. Potom, aký mám cieľ a dať mu dostatočne dobré zadanie. Čiže každý, kto si promptuje, už ste si určite našli nejakú svoju cestičku, čo vám na trebárs v tom ChatGPT funguje. Tu môžete vidieť nejaký príklad u nás, kedy povieme, že chceme si v rámci toho prieskumu nejak navnímať problematiku LED svietidiel a preto sa pýtame, nech nám o tom porozpráva čo najviac, vyzbiera nám nejaké podklady, nejaké jednoduché fráze, ktoré popisujú celú tú problematiku. Ďalšia vec je, že vy nemusíte vždycky písať do kolečka len tie prompty, ale ChatGPT vám umožňuje spraviť si tzv. Custom GPT, kde vy si naučíte ten váš ChatGPT
pracovať s nejakými informáciami, ktoré nemusíte potom opakovať. Čiže to, čo už potom jediné stačí, keď si ho naučíte k tomu zámeru, ktorý potrebujete využívať, tak stačí potom tam už len napísať napríklad LED svítidlá. A už vám to začne hádzať návrhy spojené s tou problematikou, keď to máte dobre vytvorené. Skúste sa pozrieť napríklad na ten náš Custom GPT a rovno môžete zadávať fráze a zbierať si podklady. Dobre, to sme ale furt pri nejakých úvodných jednoduchších veciach. Keď si chceme určovať vyhľadávací zámer jednotlivých frází, ktoré máme nazbierané, skúšali sme robiť to, že pre každé to vyhľadávacie kľúčové slovo alebo súbor slov sme si stiahli SERP. Ten SERP sme skúšali nejakým spôsobom preháňať cez tie jazykové modely, aby nám na základe tých top výsledkov, ktoré vyzbieral, aby nám určoval ten vyhľadávací zámer. Je to čiastočne funkčné, čiastočne nefunkčné. Veľakrát nám to ukáže krásne, pochopí to ten SERP, tie výsledky, ktoré Google tam na základe natrénovaných scenárov vie presne ukazovať. Častokrát to ale napíše not available, proste to nedá žiadnu odpoveď. Čiže je to niečo, na čo sa úplne spoľahnúť nedá, ale viete sa s tým pekne vyhrať. To, čo nám dobre fungovalo, je rozšírenie, ktoré si môžete stiahnuť do prehliadača a potom, keď si otvoríte Google Sheets, tak môžete to rozšírenie priamo používať. A v tomto rozšírení sme si cez jednoduchú funkciu požiadali o to, aby ku každému dotazu nám navrhol vyhľadávací zámer podľa nejakých našich kritérií. Čiže či sa jedná o dotazy, ktoré sú informačného charakteru, alebo sú navigačné, alebo sú transakčné, alebo je to proste nejaký recenzný dotaz a tak podobne. Čiže v tomto viete lepšie pochopiť tie vaše dotazy a v podstate navnímať aj, čo komunikovať na vašu cieľovú skupinu. Klasifikácia kľúčových slov. Toto je tá najväčšia a najzásadnejšia časť pre každého, kto robí analýzy, pretože je to fakt manuálna, zdĺhavá práca. Častokrát to zabere aj nižšie desiatky hodín. Mali sme tu doteraz nejaké riešenia, povedzme pomocou OpenRefine, ktoré fungovali niekedy až tak veľmi nie. My sme sa na to zamerali a posledného 3/4 roka sa snažíme neustále vyvíjať tie metódy, ktorými si môžeme túto prácu zľahčovať. A zase, prvá z možností je využiť na to ChatGPT. Ono klasicky predtým tam bola taká funkcia, volá sa to Advanced Data Analysis, cez ktorú ste mohli nahrať priamo váš súbor a povedať, proste sklasifikuj mi nejaké dáta. Problém bol v tom, že to nevedelo pracovať s väčšími dátami. Čiže keď ste mali proste 100 frází a chceli ste si sklasifikovať podľa nejakých skupín, povedzme lokality, otázky, materiálu, farby, výšky a tak podobne, tak vám to, dá sa povedať, fungovalo. Ale teraz už, jak to pokročilo, tak vie to spracovať už aj väčší súbor, povedzme kľudne nejakých 1000 riadkov vám to spracuje, ale znovu, väčšina klíčovek, ktorá nám prejde cez ruky, tak má skôr tie nižšie desiatky tisíc frází. A tam už je to problematické. Takže sme museli zase hľadať nejaké riešenie, ktoré by bolo trošku univerzálne a lepšie použiteľné. Takže nám to nestačilo a museli sme sa začať hrať s takým slovíčkom fine-tuning. Čo to fine-tuning je? Je to akési trénovanie toho jazykového modelu, ktorý vy bežne používate v rozhraní a poznáte ho ako ChatGPT. Tuto vám OpenAI služba poskytuje vstúpiť na jej server a na základe nejakých pokynov doučiť ten jazykový model k tomu, k čomu vy potrebujete. Čiže samozrejme, tá obrovská databáza toho všetkého, čo sa on učil za posledné roky, prečítal miliardy článkov a tak podobne. To všetko tam je už v tom základe. My si ju akurát tým fine-tuningom môžeme priučiť, aby sa k nejakým ako nie tak dôležitým veciam vedel pozerať na to trošku inak, než ten základný ChatGPT. Takže prvá vec, čo my potrebujeme spraviť, je pripraviť si dáta pre to doučovanie toho chatu GPT na servery.
To môžete spraviť relatívne jednoducho. Na stránkach nájdete priamo ako návody, jak to učenie prebieha a v akom formáte sa má posielať. Čiže tam sa jedná v podstate o to, že musíte v určitých pokynoch v jazyku JSON-LD dať konkrétne informácie, ktoré na ten server pošlete, a aby to učenie prebehlo, aby sa priučil tomu konkrétnemu, čo vy potrebujete. My sme si vždycky tie data pripravovali v nejakých tabulkách, z čoho je vidieť, že je tam nejaký systém, to je prvá vec, ktorú tam musíme zadať. Ten systém, tam hovoríme, kto sme, čo chceme, čiže konkretizujeme ten náš požiadavok. Takže ja poviem, som SEO konzultant, budem tu spracovávať obrovské množstvo frází, zameriavam sa na obor predaju bicyklov, chcem, aby si chápal tie veci takto a takto a takto. Druhá vec je user. Tam už dávame tie konkrétne príklady, z ktorých si má vziať nejakú tú pridanú hodnotu, tú informáciu. No a potom je ten asistent, kde mu napovieme, OK, keď vidíš toho usera tak, jak ti ho dávame a bereš v potaz ten systém, tak mi urob toho asistenta s tým, že tie informácie vykopne v takejto podobe. U tohoto je nutno poukázať, že čím lepšie data tam dáte na vstupe, tým lepšie vám bude ten fine-tunovaný model reagovať. A to nemyslím teraz nejakú kvantitu, ale naozaj kvalitu. Samozrejme, pokiaľ budete mať nejaký široký obor a napíšete tam 3 riadky, tak asi ho moc z toho nepriučíte. Ale není to o tom rvať tam na vstupu tisíce a tisíce riadkov dat, pretože samozrejme aj to učenie niečo stojí. A preto my si vždycky z toho každého riadku, z toho každého učebného vzorčeku vypočítavame, koľko znakov má, pretože tie znaky vás potom stoja tie peniaze, ktoré platíte za to učenie. Čiže tu si jednoducho proste spočítame, že keď pošleme tento riadok, koľko obsahuje znakov. Potom tam je takzvaný tokenizér, kde si vy môžete pozrieť, koľko ten počet znakov má hodnotu tokenov. Čiže tu napríklad ten prvý riadok, tých 620, nás stojí 150 tokenov. No a potom vidíte pricing, ktorý som vám tam pripol, aby ste mali nejakú predstavu. Čiže keď využívame model 3,5 Turbo od GPT, tak pri trénovaní nás 1 milión tokenov stojí $8. Jo, u tohoto buďte opatrní, skúste si nastaviť zároveň aj nejaký limit v dolároch, ktorý vám môže ten učebný proces maximálne vyčerpať. Pretože ak sa vám to vymkne spod kontroly, tak sa kľudne môže stať, že vám to stiahne proste $200 a vypráskáte tam data, ktoré zistíte v konečnom dôsledku, že neboli správne nadefinované, môžete to robiť znova. Takže skúste si to vždycky potom nejakým spôsobom zastropovať, aby ste mali predstavu, že vám to neminie hromadu peňazí. Keď máme tie data teda nejak overené, máme ich predpripravené, potrebujeme ich dostať do formátu JSON-L. My sme na to využívali ešte predtým ten Advanced Data Analysis, teraz môžete klasicky GPT a povedať, mám tu Excel, mám tu v ňom stĺpec 1, 2, 3, je to toto, správ mi z toho formát JSON, aby som ho mohol použiť na učenie. Máme teda všetko pripravené, teraz potrebujeme sa pripojiť k tomu vzdialenému serveru a pracovať s API. Takže v rozhraní OpenAI si necháte vygenerovať API klíč, aby ste mali prístup na ten server a môžete sa púšťať do práce. Poďme komunikovať s OpenAI. My sme na to využívali Python ako jazyk a nástroj Visual Code s tým, že takto to môže napríklad vypadať. Vkladali sme tam vyslovene kód, ktorý hovorí, toto je ten API klíč na komunikáciu, tuto je cestička k tomu učebnému súboru, ktorý si vezmi a nahraj ho tam, no a potom to jednoducho hodí nejaké file ID. Ďalším krokom, keď už to file ID máme, tak potom skrz to file ID budeme nejak ako pracovať ďalej. A my si tam tým pádom ten pripravený súbor môžeme poslať. Môžeme to spustiť na to trénovanie.
Ďalej nás privíta takýto krásny e-mailík, ktorý povie, je to v poriadku, váš jazykový model bol natrénovaný, môžete s ním pracovať. Tak sme naučení, poďme si to skúsiť, jak nám to funguje. K tomu nám pomôže zase na stránke OpenAI, nám pomôže Playground, kde vy si môžete takto pekne, ale môžete to v podstate aj pred tým samotným učením, si môžete nasimulovať, čo chcete dosiahnuť, za akých podmienok a ako vám to bude fungovať. Takže my keď sme si skúšali napísať nejakú tú frázu, aby sme videli, jak s tým bude potom ten jazykový model pracovať, takže nám to dávalo zmysel, bolo to v pohode. Samozrejme, neurobí to za nás naraz pre celú klíčovku, čiže musíme si to otestovať na nejakých konkrétnych frázach, aby sme si boli istejší, že to je dobré. Keď nám to funguje, to hurá do práce. Keď nám to dobre nefunguje, tak musíme zmeniť prístup pri tých vstupných datách, ktorými učíme ten server. Čiže znovu začínať od znova. Verte mi, my sme tam už pretočili toľko tých cvičebných setov, že a furt to není dokonalé. Furt to je problémové. Čiže potom, keď už máme naučený ten model, máme to nejakým spôsobom otestované, tak chceme s tým reálne začať pracovať. Čiže zase tam prichádzame ku kroku, kedy dávame cez Visual Code pokyn, toto je Excelový súbor, vezmi si ho na tejto ceste a vykonaj mi tú moju požadovanú akciu. Čiže v podstate pošlem už potom na ten server ten môj súbor s tými datami a chcem z toho získať výstup, chcem z toho získať tú klasifikáciu. Následne sa dostávame k tomu súboru spracovanému a výsledok je taký, že buď nám to funguje dobre, sme spokojní, alebo naopak v niektorých prípadoch nám to bohužiaľ nefunguje tak, ako by sme chceli. Čiže buď to budeme opakovať to kolečko a snažiť sa znova lepšie pochopiť tomu celému, kde to robilo problémy, kde to bolo chybové, v čom to bolo nedostatočné a znova to učiť, alebo sa môžeme uchyliť aj k iným možnostiam. Čo si z toho teda ja môžem vziať a prečo som tam na začiatku spolu s vami húkal, je asi to, že ten model, pokiaľ nemá kontext, nevie vnímať, nevie rozhodovať, tak nevie zo slova who pochopiť, či myslím sovu, alebo myslím skratku Maďarska. Rovnako tak, ako máme ďalších XY slov typu zámek. Bez kontextu, bez nejakého rozhodovania nevieme, kam to zaradiť, čo s tým spraviť. Zdokonalujeme ďalej, pracujeme s tým, technológia sa vyvíja, čo nám samozrejme nahráva do kariet, ale v niektorých prípadoch sme sa museli vrátiť k starému dobrému OpenRefine, ktorý nám s tou klasifikáciou čiastočne pomáhal doteraz. Pre niektorých ľudí, ktorí napríklad sa nevyznajú úplne v skriptoch, tak tam zase môže pomôcť AI, pretože AI za vás tie skripty napíše. Je to nádhera. Ako to môže vypadať v praxi? Ten klasický postup, kto už v OpenRefine doteraz pracuje, tak pozná, že si tam obvykle na úvod pri vstupných datách chceme nejakým spôsobom spraviť klasterizáciu alebo normalizáciu, aby sme si tie data trošku upratali. Skontrolujeme si ten dataset a ďalej chceme robiť už tie klasifikačné kroky, nazvieme to. Čiže vytipujeme si, v akých oblastiach chceme slová klasifikovať. Klasicky môže ísť o lokalitu, materiál, značku, neviem, farbu a tak podobne. Čiže my si tieto klasifikačné schémata chceme nadefinovať. A poviem príklad. Chceme sa zamerať na lokalitu. Tam zas môžem využiť promptovanie. Napíšem, prosím, vypíš mi ChatGPT, vypíš mi všetky mestá, ktoré sú v Česku a majú nad 10 000 obyvateľov. Jedná sa o mesta napríklad ako Praha, Brno, Ostrava a tak podobne. Ale zároveň tie mestá sa môžu nejakým spôsobom aj skloňovať, ako napríklad Praha v Praze, Prahy a tak podobne. A on mi vypíše obrovské množstvo dát. Čiže mám hneď prvé data pre klasifikáciu na základe lokality. Potom idem do tej fáze, že si vyrobím pomocou AI skript, ktorý mi pomôže všetky tie moje fráze sklasifikovať na lokality alebo na tie iné skupiny.
No a začnem s tým pracovať. Čiže tuto je trebárs ukážka. Ja tam vložím tie moje data o tej mojej klasifikačnej skupine a poviem ChatGPT, nech mi z toho spraví skript pre OpenRefine, že som zase SEO specialista, SEO konzultant, potrebujem to za takým a takým účelom. No a napríklad do nového sloupca mi vždycky sklasifikuj, ak objavíš tam tú danú lokalitu a tak podobne. Čiže takto si to napríklad tam nahádžem. Tu som si vytváral otázky, čiže viem, že pracujem s frázami, že ak mi nájde co, jak, kdy, kde, kolik a tak podobne, tak sa jedná o nejakú otázku a tým pádom tú skupinu si zahrniem. Necháme si ten skript vyrobiť, za chvíľku s ním budeme pracovať. To, čo potrebujeme spraviť v OpenRefine, je tie fráze, ktoré tam máme, tak zbaviť ich diakritiky, pretože naše krajiny sú v tomto špecifické. Častokrát sú dotazy pokladané s diakritikou bez nej a my potrebujeme mať tie fráze všetky ako pokope, aby to bolo porozumiteľné. Čiže využijeme na to takýto jednoduchý vytvorenie nového stĺpca na základe dat z toho pôvodného. No a potom aplikujeme ten náš skript, ktorý nám ChatGPT vytvoril, s tým, že je fajn, že môžeme tých skriptov spojiť viac. Čiže my si môžeme tých klasifikačných skupín spraviť, koľko len chceme za tým našim zámerom. Môžeme si tam dať otázky, lokality a tak podobne a tak podobne. A všetko to na jeden šup sklasifikovať. A finálny výstup môže vypadať napríklad takto. Je to v nejakej skrátenej verzii ukázané. Robili sme klíčovku pre nejakú zdravotníckú organizáciu a snažili sme sa klasifikovať všetky tie dotazy podľa nejakého typu nemoci. Takže sme si tam sklasifikovali napríklad nemoci a hneď vieme, o čo sa jedná. Ten príbeh nekončí a ešte tak rýchlo končiť nebude, pretože stále sa zdokonalujeme, stále sa učíme tie veci robiť lepšie, bezchybnejšie, technológia nám ide kupredu a nám sa podarilo už ale veľkú časť tej analýzy automatizovať a to, čo nás čaká na budúce, a snáď vám to zase v blízkej dobe zdelíme, je už nejaká práca, vyvodzovanie si záverov z tých všetkých možných dát, ktoré sme dokázali nahromadiť a budú nám užitočné. Ďakujem vám krásne. To je všetko. Richard Klačko, Ryško, ať potřesu pravicí. Ďakujem ti krásne. Vínečko. Když to vydrží do skončení konference, bude to fajn, ale vypij to, když chceš. Pojďme na slajdo. Děkuji moc za zase množství otázek. Jak jste na tohleto zaškolili celý tým a co na tuhletu změnu lidi v týmu říkali? To je celkem změna, ne? Můžeš ještě raz zopakovat dotaz, prosím? Mohu. Jak vypadalo zaškolení celého týmu do takové klíčovky, do toho systému? A co na tu změnu lidi říkali? Protože to je docela změna, ne? No, ono samozrejme s tým, povedzme, ten fine-tuning, ak trebárs bol dotaz smerovaný k tomu, pretože prompty, myslím si, že vie používať aj niekto, kto nemá úplne technické zázemie, ale ten fine-tuning, tak s tým u nás v týme pracujú dvaja kolegovia, ktorí nám vedia pomáhať s tými učebnými postupami. Ostatní členovia týmu sú zväčša tí užívateľia, ktorí potom pracujú s tým daným modelom. Takže a každý u nás si uvedomuje, že tá technológia tu je a my ju musíme využiť. A kto sa prispôsobovať nechce, ten proste nejde s tou dobou a zaostáva. Takže to je... Prompty píšete česky, nebo je lepší pro přesnost pochopení angličtina? Angličtina určite. I přesto, když se dělá česká akože keď robím českú, nie, tak to potom určite tie ako české učebné data. No. Protože tam je práve tá rozdielnosť, že my máme tu diakritiku, my máme to skloňovanie, čo angličtina nemá. S tým je veľmi často problém. Ale to chápu na úrovni těch dat, ale na úrovni toho promptu, kdy zadávám tomu ChatGPT, co vůbec chci od něj. No, tak tam čeština tiež úplne v pohode. Je to v pohode. Neviem, jak to je dávno, asi pol roka, kedy bol tá nová verzia, ktorá už hovorí, že vieš dať input v nejakom jazyku a vypýtať si input úplne v druhom a že to pracuje s akýmkoľvek jazykom. Čiže keď ten jazykový model má informácie z Číny, tak on mi dá odpoveď v češtine, ale z tých informácií z Číny. V čínštine. Takže... Poslední otázka ještě. Kolik času jste do učení a testování investovali?
dosť. Budou to jako stovky hodin. Já myslím, že je to otázka, která zaznívá letos na hodně marketingových konferencí, jestli ten vývoj už vlastně jako pokryl, nebo ty náklady, který ti nebo ten čas, který byl ušetřený, tak, jestli ti pokryli náklady na ten vývoj, a nebo jsme od toho ještě hodně daleko v tomhletom případě? Myslím si, že nepokryl a ten vývoj stále napreduje. Čiže my stále ten čas strávime na tom, aby sme sa niečo naučili a aby sme to predali ďalej. Tá komunita SEO, ktorú my tu v Česku na Slovensku máme, je z môjho pohľadu hrozne vzácna. Keď to vnímam z iných digitálnych disciplín, tak tá SEO komunita je fakt taká, že tu si to know-how vzájomne vymieňame. Je to naozaj také, že každý, kdo niečo má a vie, tak si to nesíslí pre seba, ale zdieľa to s inými. A to je tá vec, ktorá ma na tom hrozne teší a som rád, že do toho môžeme takto prispievať. Že niečo, čo nám zabere túto stovky hodín, tak my dokážeme vás nasmerovať k tomu, aby ste si tým prešli sami, prípadne s nejakou menšou pomocou, ale hlavne sa vyhnete tým chybám, ktoré sme my na ne museli pracne prísť. Super. Moc děkuju za odpovědi, zbytek na coffee breaku. Richard je tady s námi celý den. Ďakujem. Richard Klačko.